Na hrade v Ľubči kastelánovi Seleckému a jeho žene pomáhala mladá dievčina menom Veronka. Bola veselá, jej život bol samý žart a smiech. Všetkých pýtačov však odmietala. Zamilovala sa totiž do kastelána Seleckého. Ten jej lásku opetoval. Veronka si prijala smrť kastelánovej ženy. Keď to zistila hradná pani, zavrela Veronku do väzenia. Výčitky svedomia ju tam zožierali. Onedlho sa zbláznila. Raz ju chytila zúrivosť a vyskočila cez oblok do priepasti a zabila sa. Jej duša však nenašla pokoja. Za mesačných nocí chodí po hrade a hľadá svojho milého. Hrad bol postavený nad obcou Slovenská Ľubča, podľa ktorej je pomenovaný. Nachádza sa 10 km od Banskej Bystrice smerom na Brezno. Má veľmi výhodnú polohu, pretože z juhu chránia svahy Slovenského Rudohoria a zo severu sú to výbežky nízkych Tatier. To najstaršie skalné bralo leží v nadmorskej výške 375 metrov nad morom, čo robí z hradu najvyššie položenú hradnú stavbu na Pohroní. Čo sa týka vzniku hradu, tak presný rok nepoznáme. Predpokladáme, že to bolo niekedy po roku 1241, kedy územie Uhorska zasiahli tatárske vpády. Týmto vpádom odolali len opevnenia z kameňa, preto sa uhorský kráľ Bélo IV. Rozhodol vybudovať sieť hradov, ktoré by zabránili týmto vpádom. No a pravdepodobne takto vznikol aj hrad v Ľubči. Čo sa týka nejakej prvej písomnej zmienky o Ľubči, tak tá pochádza z roku 1250, kedy v jednom dokumente sa spomína veľká cesta ako Via Magna, ktorá viedla zo Zvolena do Ľubče. Čiže Ľubča musela byť v tom čase významným bodom na tejto ceste. Takou druhou dôležitejšou písomnou zmienkou je písomná zmienka z roku 1255, kedy na tomto hrade boli udelené mestské práva Banskej Bystrici. A v tom dokumente sa priamo uvádza, že nová osada Bystrica leží pri Ľubči. Teraz sa môžeme presunúť do hradu, kde si ukážeme erby prvých uhorských kráľov, ktorí boli na tomto hrade. V 13. storočí na tomto hrade boli spomínaní Arpádovci, bol to Bélo IV., potom jeho syn Štefán V. Po smrti posledného Arpádovca Ondreja III. Nastalo také nepokojné obdobie, ktoré je typické sporom Matúša Čáka Trenčianskeho a Karola Roberta z Anžu. V tom čase tento hrad spravoval veľžupán z Volenskej stolice, magister Donč. Donč bol najprv na strane Matúša Čáka a neskôr sa pridal na stranu Karola Roberta z Anžu. Pomerne častejšie tento hrad navštevoval syn Karola Roberta, bol to Ľudovít Veľký a napríklad na tomto hrade povýšil osadu Ľubietová na mesto v roku 1379 a o rok neskôr udelil šťavnické právo mestu Brezno, čo znamenalo, že si mohli voliť vlastného richtára a kňaza. Pre mňa je najviac zaujímavé obdobie Žigmunda Luxemburského, ktorý tento hrad v roku 1424 venoval svojej manželke Barbore Celskej. K týmto majetkom patrili aj hrady ako Zvolen, Dobrániva, Výglaš a Šášov. Boli tam takisto aj banské mestá. No a tieto majetky sa tiež nazývajú uhorské vénne majetky. Keďže boli majetky veľmi blízko seba, vytvoril sa tu akýsi samostatný územný celok, ktoré využívali kráľovné na zabezpečenie svojich príjmov. Toto pokračovalo aj v tých nasledujúcich obdobiach a v období Mateja Korvína tento hrad získala jeho druhá manželka Beatrix Aragónska, ale keďže pochádzala z Neapola, ona viedla taký veľmi nákladný život a tieto majetky začali v tej dobe upadať a chátrať. Tu môžeme vidieť erby panovníkov, ktorých sme spomínali. Z 13. storočia sú tu erby Arpádovcov, Bélo IV., jeho syn Štefán V.
V 14. storočí boli pánmi tohto hradu Karol Robert z Hanžu a jeho syn Ludovít Veľký. V 15. storočí boli na tomto hrade poslední významní uhorskí králi. Bol to Žigmund Luxemburský a král Matej Korvín. Z obdobia kráľa Mateja Korvína sa zachovala povesť. Podľa nej kráľ Matej rád sedával pod lipou na nádvorí. Lipa patrí medzi najstaršie stromy v Európe a je najstaršou kvitnúcou lipou na území Slovenska. Jej vek sa odhaduje na vyše 750 rokov. Už na starých rytinách je znázorňovaná ako mohutný strom. V minulosti do lipy udrel blesk, preto je v spodnej časti spojená obručami. Dnes je vysoká 20 metrov a obvod kmeňa v spodnej časti má skoro 8 metrov. Od roku 1967 je chráneným stromom Slovenska. Súčasným majiteľom hradu sú Železiarne Podbrezová, ktoré ho kúpili od štátu v roku 2002. Cieľom železiarní je postupne hrad obnoviť, sprístupniť ho širokej verejnosti a zachovať ho hlavne pre ďalšie generácie ako hlavnú dominantu hore Hronia. Celá obnova prebieha na základe logických krokov a obnovu riadi revitalizačná komisia. Členmi revitalizačnej komisie sú zástupcovia majiteľa, reštaurátori a pamiatkári. V tej prvej fáze sa na tomto hrade museli vykonať rozsiahle výskumy, ako napríklad archeologický výskum, umelecký výskum, reštaurátorský výskum. No a na základe týchto výskumov sa už potom pristúpilo k samotnej obnove hradu. Takým nevyhnutným bolo vymeniť celú strechu na hradnom areáli, pretože tá stará bola veľmi zničená, čiže do objektu zatekalo, na viacerých miestach bolo poškodené múrivo, statika bola tiež narušená, takže sa musela vymeniť strecha. Tou druhou veľkou fázou bola obnova neogotickej časti, je to najrozsiahlejšia časť hradu. Potom sa obnovili z veľkej časti vonkajšie omietky na hrade a bolo obnovené takisto celé dolné nádvorie s hospodárskymi stavbami a vstupom do hradu. Z toho staršieho hradu máme obnovenú hradnú kaplnku, prvé poschodie Rubigalovej veže a čo sa týka nejakých takých posledných aktivít, tak v minulom roku sme vybudovali zázemie pred hradom, kde si turisti môžu kúpiť stupenky a suveníry a takisto sa tu môžu ukryť pred dažďom a si tu môžu oddychnúť. V roku 1572 získal od kráľa Maximiliána tento hrad Pavol Rubigal za 30 000 zlatých, čím sa stal záložným pánom tohto hradu. Rubigal bol v závere 16. storočia najbohatším občanom Banskej Štiavnice, bol významný protiturecký bojovník a napísal aj niekoľko cestopisov. Na hrade Ľubča vykonal viacero prestavieb, dal vybudovať novú šindelovú strechu a postavil najmä novú trojpodlažnú väžu, ktorej vstup zdobí tento unikátny portál. Môžete vidieť, že portál je zdobený bohatou polychrómiou. Zachovala sa na ňom jediná zachovaná podobizeň Pavla Rubigala. Po ľavej a pravej strane sú podobizne jeho dvoch synov Teodora a Tibora. Takisto sa tam nachádza datovanie, kedy bola väža postavená, 1573. A je tam aj latinské motto Rubigala, ktoré znamená Pán Boh, ochranca môj, po latinsky znie Dominus Deus Protector Meus. V tejto centrálnej časti sa mala nachádzať podľa povesti hlava býka, ktorého Rubigal zabil pri ceste z kostola. Ďalším významným pánom tohto hradu bol Gašpar Tribel von Jariš, ktorý pochádzal zo Slieska. Na tomto hrade vybudoval nové dolné nádvorie na prelome 16. a 17. storočia. Postavil novú chodbu, ktorá spájala toto dolné nádvorie so starou časťou hradu. A v 18. storočí bola v tejto chodbe umiestnená tabula, ktorá nám pripomína udalosť z roku 1605.
Táto tabula bola nájdená v 18. storočí na jednom pozemku v blízkosti hradu a potom bola osadená v tejto chodbe. Pripomína nám udalosť z roku 1605, kedy tento hrad napadli bočkajovské vojská, ktoré viedol kapitán Rédaj. Týmto vojskám sa podarilo vypáliť dedinu Lubča, ale hrad nikdy nedobili. Pri obrane hradu zahynuli osoby, ktoré sú uvedené v spodnej časti tejto tabule. V hornej časti sa nachádza erb Gašpara Tribela a v spodnej časti pod tabulou sa nachádza kartuša s venovaním. Najvýznamnejším počinom Gašpara Tribela bolo vybudovanie hradnej kaplnky okolo roku 1600. Nový majiteľ Železiarne Podbrezová túto kaplnku zreštauroval v roku 2008 a za obnovu tejto kaplnky získal cenu Fénix, ktorú mu udelilo Ministerstvo kultúry. Ako môžete vidieť, kaplnka má jednoloďový tvar s viacuholníkovým ukončením svätyne. Nachádza sa tu aj chór v tvare písmena L. Na stenách boli obnovené vzácne renesančné fresky. A táto kaplnka je unikátna tým, že na Slovensku sa nachádzajú len dve renesančné kaplnky. Jedna je na Oravskom hrade a tá druhá je práve v Slovenskej Lubči. Vzácna aj tým, že v sakristii sa nachádza pôvodný dobový strop, ktorý bol datovaný pred ten rok 1600. Takisto sa na stenách našiel veľmi starý erb Dolciovcov. Teraz sa nachádzame v jednej z najmladších častí hradu, ktorá bola vybudovaná v roku 1883 z iniciatívy mestského poslanca za mesto Brezno Egida Lehockého. Celá táto neogotická prístavba bola pomenovaná podľa arcivojvodkyne Gizely Habsburskej, ktorú môžeme vidieť na obraze za mňou. Táto Gizela bola najstaršia dcéra Františka Jozefa a cisárovnej Sisy. Autorom obrazu je Dominik Skutecký, avšak Gizela na tomto hrade nikdy nebola. Priestor je využívaný na kultúrno-spoločenské akcie. Viackrát už ho navštívili významné štátnické hlavy. Konali sa tu aj rôzne koncerty a my ho hlavne využívame na organizovanie svadobných obradov. Nový majiteľ sa okrem obnovy hradu zameriava aj na budovanie expozícií. Na dolnom nádvorí v priestoroch bývalých koniarní je nainštalovaná archeologická expozícia. Jej súčasťou sú nálezy získané pri archeologickom výskume hradu, doplnené zberom regionálnej keramiky. V Rubigalovej veži a na dolnom nádvorí hradu zas môžete uvidieť stálu expozíciu z tvorby známeho slovenského sochára Jána Kulicha. Zaujímavosťou je určite hradná studňa s hĺbkou 62 metrov. V hĺbke približne 45 metrov je z nej vysekaná tajná chodba, ktorá ústí v jednej pivnici pod hradom. Súčasťou studne je aj zachovaný rumpál. Ten slúži na ťahanie vody. Železiarne Podbrezová v najbližšej dobe plánujú pokračovať v obnove vonkajšej fasády. Najdôležitejším krokom, ktorý sa pripravuje, je revitalizácia horného nádvoria s jeho kompletným odvodnením. Pre turistov a návštevníkov je hrad sprístupnený počas letných prázdnin každý deň okrem pondelka. Mimo prázdnin je potrebné prehliadku dohodnúť vopred.